Priatelia, som síce ešte len v Petržalke, ale tu začína náš spoločný Malaga trip. To potom chytí úplne iný vibe. Ešte, kde sme si dali? Kde budeme sedieť až do odletu? Povedz to nahlas. Je na lounge. Ideme trošku do loungíku medzi bohatých. Títo všetci majú peniaze, len my nie. Išli sme momentálne do Vienna lounge si sadnúť. Ideme sem trošku počúvať, budeme to asi až 4 hodky. Ukážem vám, že ako vyzerá taký lounge. To myslím, že ak sa nemýlim, ak som dobre videl, že 57 € na osobu, ak nemáte tú kartu. Ideme sem, ideme tu chillovať, budeme tu až do odletu a potom odletame. Čiže odlet máme za koľko? 2 hodiny? A sedíme si tu na loungíku, dáme si nejakú bábovečku. Ako hodnotíš loungík? Tak to prvý raz v živote. Už nikdy viac bez toho. Malaga, tiež sa dúfam, že je dobré počasie, nie? Pristali sme. Poďme. No, prvý feeling. No ako? Pekné, romantika. Dobre, dobre. Čo treba byť? Pekné, romantika. Balkón? Romantika. Balkón nemáme. No, keďže sme už toho moc akože nestihli dnes, trošku sme si boli sadnúť do vode, pozeráme. Ubytko je také, že asi relatívne OK. Uvidíme, aká bude prvá noc. Tešíme sa všetkým dovolenkárom zdať. Bránko, ideme teraz, máme tu kúsok obchod, ideme si kúpiť nejaké potraviny a ideme do ulic, ideme k moru. Ideme pozrieť nejaké reštaurácie, hľadáme. Chceme sa tu skúsiť nájsť, tak uvidíme. No však rád by som sa najedol. Prvýkrát sme okúsili, čo je centrum, sa to poprechádzať, objavovať, kam nás nohy zavedú, tam pôjdeme. Tak. A už aj vidím, kam nás nohy zavedú. Pekné zatiaľ. Normálne sme práve boli, že v obchode, normálne v centre, že where are you from, guys? A ja, že where from Slovakia? Že tak vy ste Slováci, Vietnamec, a tu si, že desatý? Že jo, sem 30. Na Malage začal hovoriť po česky. Pokecali s Čechem, jo. Tak kam jdem? Dnes bolo zamračené celý deň, tak sme sa rozhodli, že pláž vynecháme a pojeme si, že zahrať padel. Tak ideme tam, ideme sa opýtať, či nám požičajú rakety a keď tak sa bukneme a ideme si rovno zahrať. A slnečko už pomaly vychádza, to znamená, že by sme sa mohli aj trošku možno opáliť. Takto som dopadol. Dali sme si hoďku a polovýživnú, asi že 35 stupňov, ale bolo tak super. Úplne krásne priestory, akože skúsim to tu nejako natočiť. Úplne vlastne na Slovensku stojí ten padel koľko? 48 na hodinu tuším, tak nejak. Tu sme boli dvaja a platili sme 14 na hodinu a pol. Evidentne trošku rozvinutejšia krajina v tomto športe. Nádherné, akože krásne fakt. Aj to prostredie, aj všetko.
Je nedeľa, 9:20. Požičali sme si auto ešte na poslednú chvíľu, čo sme vlastne akože neplánovali. Ale povedali sme si, že je to asi dobrá kúpa. Každopádne dneska ideme kam? Gibraltar. Stáde by mala byť vidno, že vraj Afrika. Hodina 40 cesty, že vraj. Tak uvidíme nejaké tie opičky. Vraj Gibraltar je známy tým, že sú tam voľne žijúce opice. Ale teda mali by tam byť voľne žijúce opice. Tá cesta bola akože pekne dlhá. Tu sme 2,5 hodiny, ale cítime sa, keď sme išli 12. Ale tak trošku tu chillín. Sú tu nejaké opice, by tu mali byť, nevidím tu takové žiadne opice. Za túto jednu. Sme na najjužnejšom cípe momentálne akurát Gibraltaru. Odtiaľ to by mala byť vidno Afrika, ale keďže je viditeľnosť taká, že veľmi nízka, trošku Gibraltar. Tu je asi národný štadión futbalový, si myslíme, podľa mňa viacej ihrisko asi není. Že to je malý štát. Je to štát? Je to štát, dúfam. Je to štát, tak má vlajku, vlastne je to štát. Spĺňa všetky autonómne požiadavky štátu. Konečne sa dostali na nejaký bod, kde je vidno Afrika. Tam je proste Afrika za mnou. Nie je to vidno takto určite, ale je tam proste Afrika. Fun fact teda, platili sme tu librami. Takže to znamená, že to patrí asi pod anglické kráľovstvo. Takže United Kingdom. Asi. Dostaneme spôna. Povedz volať, čo to bolo. Sme tu, akože je extrémne teplo, ale nevadí, vyšlapali sme to, našli sme nejaký spot, kde sú opice. Ako záletné vyzerá. Bohatné vyšliš? Ja neviem, ja by som to nerobil. Že nevieš čím. Super, že som si rozhodol, že idem robiť vlog a mám 3% batérie. Tak to skúsim aspoň. Inak mám takú teóriu, že ľudia, že sú z opice. To by inak mohlo byť, ne? Teoreticky. Išli sme si dať ešte prechádzku. Po ceste po Gibraltari sa ešte nachádza mesto Marbella. Tak sme sa tu zastavili, že ideme si pozrieť, čo sa tu nachádza, čo tu nájdeme. Tak sa teraz prechádzame bezhlavo, pozeráme mestečko. Akože Marbella mala niečo do seba, je to trošku taký, akože vibe dobrý. Čiže